Aj osteoporóza. Lekári upozorňujú, že v zime pribúdajú prípady vážneho ochorenia kostí. Na vine je menej slnečného svetla. Pozor by sme mali dávať najmä na starých ľudí. No niektoré ambulancie hlásia už aj mladších pacientov. To prejasnenie, to je vlastne osteoporóza. Každý 13. Slovák má osteoporózu. V budúcnosti to vraj môže byť dokonca každý 6. z nás. Kostná hmota sa buduje do 25 rokov života, preto u detí, u dorastu je nevyhnutný dostatočný príjem vápnika, horčíka, fosforu, D vitamínu a K vitamínu. Neodmysliteľnou súčasťou je pohyb. Práve pohyb nám dnes čoraz viac chýba. Navyše ľudia zvyknú experimentovať so stravou, ak nie je pestrá. Aj to môže byť problém, najmä v zime. Približne od októbra, novembra až do februára sú najrizikovejšie mesiace. Prispieva ku vzniku týchto ochorení nedostatok slnka, znížený prívod vitamínu D. Práve ten treba doplniť v jedle, je napríklad v rybách. Osteoporóza je ľudovo povedané rednutie kosti. Nebolí, no kosť je krehkejšia a stačí aj slabý úder a môže sa zlomiť. V zime sa navyše množia pády. Najhoršie sú zlomeniny, najmä bedrových kĺbov. Mnoho starších ľudí potom končí pripútaných na lôžko a úmrtnosť v takýchto prípadoch je 10%. Približne každá tretia žena a každý 5. muž po 50. roku štatisticky utrpí zlomeninu v dôsledku osteoporózy. Veľmi často sa k nám dostanú pacienti mladší, 30-40 rokov, ktorí majú rizikové diagnózy. Môžu za tým byť aj iné choroby, obličiek, pečene či štítnej žľazy. Lekári sa napríklad stretávajú s ľuďmi, ktorých iba bolí chrbtica a nakoniec zistia, že im pod vlastnou váhou praskli stavce. Tento ortoped spomína svoj najťažší prípad. Pacientka prišla s bolesťami a skončila v korzete. Sa zistila mnohopočetné fraktúry stavcov. Pacientka skončila v podstate s korzetom, ktorý jej umožnil vôbec fungovanie, aby vôbec mohla chodiť. To, či máte osteoporózu, váš lekár ľahko zistí vyšetrením cez tzv. Denzitometer. Zmeria hustotu vašich kostí. Marian Ujházia, Zuzana Javorová, televízia Marky.